Zatiaľ na ministerstvo vnútra doniesol svoju kandidačnú listinu 20 politických strán. Tu práve vidíme zástupcov 21. Ide o priamu demokraciu, kde bude kandidovať napríklad aj bývalá poslankyňa za Olano, Mária Rytomská alebo doktor Peter Lipták. Čo sa týka tých strán, ktorým prieskumy odhadujú nad 5%, tak tí odovzdali svoje kandidátne listiny už v minulosti, avšak jedna chýba, a to je Igor Matovič, ktorý ju snova spolu s Danielom Lipšicom, a tí sa ohlásili až na neskoršiu večernú hodinu. My tu so štábom ostávame samozrejme až do polnoci.